Realitná kancelária Správne reality ponúka na predaj vinohradnícky domček s veľkým pozemkom. Pozemok ponúka možnosť ďalšej výstavby alebo rekonštrukcie. Vyhľadávaná lokalita Staré hory je často využívaná k celoročnému bývaniu. Nachádza sa v blízkosti mesta a vedú k nemu dve prístupové cesty. Pozemok ponúka prekrásne výhľady na okolitú krajinu. Na rozlohe 1730 m2 sa rozprestiera udržiavaný vinohrad, ako aj mladý ovocný sad. Na konci pozemku sa nachádza rovná plocha, ktorá je vhodná na pestovanie, alebo ako možnosť prípadnej výstavby. Vinohradnícky domček s rozlohou 30 m2 ponúka novým majiteľom možnosti rekonštrukcie až do 80 metrov. Presovňa s klenbeným sklepom poskytuje ideálne miesto pre skladovanie vína alebo dopestovanej zeleniny. Ak by ste mali záujem o nezáväznú obhliadku alebo bližšie informácie o ponuke, kontaktujte nás na telefónnom čísle 0944 608 699 alebo e-mailom info@správnereality.sk. Cena je zverejnená v popise pod videom.